Predstavujeme vám protipovodňovú dvojkomorovú bariéru Flowstop. Prvá vrchná komora slúži na správnu inštaláciu bariéry v priestore a druhá spodná bariéra slúži na dostatočné utesnenie, aj pri malých nerovnostiach, múrov alebo podlahy. Na bariére sa nachádzajú dva ventily. Pri fúkaní je dôležité dbať na to, aby bol ventil vystúpený a nezatlačený. Pokiaľ je ventil zatlačený, vzduch sa bude z komory vypúšťať. Pre osadenie bariéry do otvoru si najprv predfúkame vrchnú komoru. Keď máme predfúkanú vrchnú komoru, vieme s ňou dobre manipulovať, nemusíme sa bať použiť silu, zohnúť ju, aby sme ju dobre vsadili do otvoru. Následne si môžeme dofúkať vrchnú komoru na požadovaný tlak 13 PSI alebo 0,89 baru. Zavrieme ochrannú krytku a pokračujeme takisto aj so spodnou komorou. Ako vidíte, bariéra je dostatočne pevná a zabezpečí vám optimálnu ochranu pred povodňami.